Odkaz karty obdaruj sa je celkom jasný. No možno menej jasné je to, že ako sám seba obdarovať. Lebo obdarovať sa neznamená len ísť do obchodu a kúpiť si niečo na seba alebo pre seba. Obdarovať sa môžeme aj zážitkami, napríklad dopriať si masáž alebo výlet, alebo ísť sa niekam dobre najesť, alebo darovať si čas, kedy trávim ho sama so sebou, kedy oddychujem, alebo si prečítam dobrú knihu, že si darujem takýto pokojný moment. Môže to byť naozaj čokoľvek. Môže to byť teplý, voňavý kúpel, môže to byť obdarovanie sa, že si urobím konečne čas na druhých ľudí, na ktorých som doteraz čas nemala. Takže môže to byť naozaj čokoľvek. Je dôležité sa zamyslieť a úprimne si odpovedať, čo teraz najviac chcem alebo potrebujem, po čom tak veľmi túžim, čím by som chcela byť obdarovaná alebo obdarovaný. A potom sa snažiť si to nejakým spôsobom naplniť. Ako na to už samozrejme nechám na vás. Jediné, čo je dôležité, je neodkladať to, že táto karta hovorí, že teraz je ten čas a nemali by sme to už ďalej odkladať.